Priznám sa, že film Kubo nepatrí medzi moje najobľúbenejšie ani zďaleka, ale z neho pochádza tento citát, ktorý celkom presne vystihuje to, čo cítime. My, ľudia, ktorí máme radi nože, keď sa dostaneme k nejakému novému prírastku, obrovskú radosť a pocit, že sa musíme podeliť s celým svetom. Práve pre nás, milovníkov nožov, je určený tento nový videoblog, ktorý budem robiť nepravidelne podľa toho, ako budem stíhať, a ktorý možno bude pre mnohých inšpiratívny. Dnes sa chcem s vami podeliť s recenziou na nôž CVV Backlash. CVV je čínska značka, naozaj dobrá značka. Tento nôž stál 59 eur na baterky nože SK a naozaj za túto cenu ponúka viac, ako by sa mohlo zdať. Ideme to vybrať. Vidíme, že tá adjustácia je veľmi pekná. Toto neviem, na čo budem používať túto kapsičku, keďže ide o vreckový nôž. Ďalšia blbosť, ktorú nám bude ľúto vyhodiť, bude v šuflíku. Máme tu návod, handričku, dve nálepky a samotný nôž. Ja som si vybral oranžovú, lebo tých čiernych a sivých nožov mám dosť, tak nech je nejaká zmena. Neurobil som dobre. V tomto osvetlení, ktoré trošku žlčie, vyzerá táto oranžová veľmi pekne, ale inak musím povedať, že je to dosť taká, že plastová záležitosť, takže ak vám môžem poradiť, tak si vyberte nejakú inú farbu. Na stránke baterky nože si môžete vybrať medzi čiernou, modrou, touto oranžovou, takou nahnedlou, kaki zelenou a mosadznou kovovou rukoveťou, ktorá sa mi zdá asi najkrajšia, ale to je samozrejme drahší ten nôž. No tak sa teda poďme pozrieť, ako to skáče. Napriek tomu, že teda tá kategória nie je 100 a viac, mal by chodiť na keramických ložiskách. Naozaj vidno, že ide mu to veľmi dobre. Mne sa spočiatku zdalo, že niektoré moje nože vyskakujú aj lepšie, ale po niekoľkých razoch sa vybehal. No a vidíme teda to, čo nám môže tento nôž poskytnúť, je naozaj krásny dizajn. Je táto čínska firma, na vlastných dizajnérov, to znamená, nie je to nejaká čorka dizajnu, ktorá sa pod nejakým iným menom predáva na AliExpresse. Viete, podľa čoho poznáte to, že tá čínska firma naozaj to myslí vážne a robí kvalitné veci, že na ich stránkach nikde nie je spomenuté, že je čínska. To, že nemá tie trne, ktoré tu niektoré nože majú na vyhadzovanie, umožnilo to, že tu takéto elegantné pretiahnutie týchto vrúbkov na palec. Typ poistky je liner lock, ak náhodou ste o tom ešte nepočuli, tak to znamená, že obidve črienky sú plnohodnotné a tá poistka je vlastne vnútri noža. Predvediem, ako vyzerá poistka typu frame lock. To je takáto vec, že na jednej strane je črienka, na druhej strane je vidno už tú samotnú poistku. Princíp je v podstate ten istý, akurát tuto nie je tá črienka. Ak tie výhody, aké sú a nevýhody jednotlivých, to o tom sú spory, ale v podstate je to vec vkusu, takýto nôž vyzerá tak trošku sci-fi militantnejšie alebo agresívnejšie a pri tomto liner locku sa dajú urobiť akože elegantné kúsky. Poďme na oceľ. To si musím pozrieť ťahák. Kto by sa to naučil také, že 9CR18MOV. Je to vlastne čínsky ekvivalent kvalitnej ocele typu 440C. A teraz to odcitujem zo stránky Nože Nuž, kde je naozaj fantastický prehľad o všetkých komponentoch nožov a o oceliach a tak ďalej. Takže táto oceľ je považovaná u nerezovej oceli za vrchol z tohto radu 440. Je veľmi odolná voči korozii a je jednou z najčastejších nerezových zliatín pre výrobu nožov. Nožík bude váš každodenný spoločník aj preto, že je ľahký, má 112 gramov, teraz som ho vážil. A keď si teda pozrieme, koľko meria čepel, tak vidíme, že je to 9 cm. A prísne vzáte, keď opomenieme ten výrez pre ukazovák, tak 8. Takže tá veľkosť sa mi zdá taká, že veľmi akurátna, že s tým aj na chate, čo to pokrajate, posekáte zeleninu, meso vo vrecku, to bude nevadivé a zároveň je ľahký, takže o ňom ani nebudete vedieť, tak pozor, aby ste ho nestratili. Klip sa drží veľmi fajn, sa mi zdá. Môžete si, lávaci si ju môžu prehodiť na druhú stranu. Takže ak sa rozhodnete pre CVV, tak
backlash, sivivý backlash, tak neváhajte, akurát možno tá farba naozaj, alebo si to chcete pozrieť do kamenného obchodu, ale ja už by som si vybral inú.